Bratia a sestry, milí naši priatelia, rád by som vás privítal v tejto miestnosti, ale nemôžem. Rád by som vás privítal v tejto našej modlitebni, ale nemôžem. No ale napriek tomu všetkému by som vás rád privítal na našich nedeľných bohoslužbách. Dnes je podľa cirkevného kalendára prvá adventná nedeľa. Advent znamená príchod. A pre kresťanov je to príchod Pána Ježiša. A to hneď dvojaký. Ten prvý, ktorý sa odohral v minulosti, a ten druhý, ktorý sa odohrá v budúcnosti. My sme vlastne ľudom, ktorý žije medzi dvoma príchodmi. Z toho prvého sa tešíme, ten prvý oslavujeme a na ten druhý očakávame. Z toho prvého sa síti a živí naša viera, aby mala silu v očakávaní na ten druhý príchod. A aj dnes chceme spolu so žalmistom prosiť a volať: nech je, o Hospodine, Tvoja milosť nad nami, ako očakávame na Teba. Budeme sa spolu modliť. Náš Oče, ďakujeme za to, že v svete plnom
neistoty, predsa môžeme byť ľuďom, ktorý má istotu. Napriek všetkému môžeme byť ľuďom, ktorý má istotu, že je tvojim ľuďom a ty si našim Bohom. Na tom sa nič nezmenilo a ani nezmení. A ďakujeme za to, že sme tvojim ľuďom, ktorý má za čo ďakovať. Lebo tvoje dobrodenia neprestali a cítime sa nimi každého dňa. Ale my sme tvojim ľuďom, ktorý chce aj prosiť. A tak sa skláňame pred tebou aj v týchto časoch a napriek všetkému prosíme, Pane, aby sa diala tvoja vôľa. Lebo my často nerozumieme tomu, čo sa deje s nami a okolo nás, ale vieme, že tvoja vôľa je to najlepšie. Prosíme, Pane, napriek všetkému, nech príde tvoje kráľovstvo, lebo tvoja vláda v ľudských životoch a srdciach je to najlepšie pre človeka. A napriek všetkému, prosíme, Pane, nech sa oslávi tvoje meno. Pri nás, pri tvojom ľude, tam, kde sme, aj ten dnešný deň, aj dnešnú nedeľu. Prosíme, Pane, buď blízky svojmu ľudu. Buď blízky všetkým tým, ktorí volajú na teba. Pane, buď blízky všetkým tým, ktorí možno nevládzu volať na teba. Prosíme, skloň sa ku všetkým, ktorí trpia, ktorí sú nemocní. Prosíme, Pane, zmiluj sa aj nad tými, ktorí na teba neočakávajú. Amen. Aj pre dnešnú nedeľu máme niekoľko oznamov. Najbližšie 2 týždne sa všetky naše stretnutia budú diať online. To znamená, že v štvrtok o 18:00 bude biblická hodina a v nedeľu o 10:00 budú naše nedeľné bohoslužby. Všetko na YouTube, tak ako ste pred časom už zvykli pozerať, tak tomu bude aj teraz. Ten druhý oznam je smutný. Tento týždeň Pán Boh povolal k sebe našu sestru Zuzanu Havrilovú a tak my aj z tohto miesta chceme vyjadriť našu účasť všetkým z celej tej širokej rodiny. A Pánu Bohu vyjadrujeme vďaku za jej život a za jej službu. Myslím, že pre všetkých nás to bude cetka. Chceme naďalej myslieť na tú situáciu, ktorá je vo svete, aj v našom národe. Chceme vás poprosiť, aby ste aj doma na svojich modlitbách mysleli na chorých, ktorých poznáme, ale aj na celkovú tú pandemickú situáciu, aby sa Pán Boh nad nami zmiloval, aby Pán Boh zastavil to šírenie, aby Pán Boh pomáhal a dával silu všetkým tým, ktorí sa starajú o chorých, aby Pán Boh dával aj múdrosť všetkým tým, ktorí rozhodujú o všelijakých tých opatreniach aj do budúcna. Thank you.
teraz vás už poprosím, keby ste aj doma pri svojich monitoroch otvorili Božie slovo, otvorili svoje Biblie a budeme čítať z prvej knihy Mojžišovej, teda z knihy Genesis, z 38. kapitoly. Vlastne budeme čítať celú 38. kapitolu, tak môžete sledovať so mnou a je tam napísané toto slovo. V tom čase Júda odišiel od svojich bratov a prešiel k istému mužovi z Adulámu menom Chýra. Júda tam uzrel dcéru Kanánčana, ktorý sa volal Šua, vzal si ju za ženu a vošiel k nej. Ona počala, porodila syna a Júda mu dal meno Ér. Znova počala, porodila syna a nazvala ho Onán. Opäť porodila syna a dala mu meno Šela. Bolo to v Kezíde, keď ho porodila. Júda dal Érovi, svojmu prvorodenému, ženu, ktorá sa volala Támar. Júdov prvorodený syn Ér bol zlý v očiach Hospodinových, preto mu Hospodin vzal život. Potom povedal Júda Onánovi: podľa švagrovského práva vojdi k bratovej žene, vezmi si ju a postaraj sa bratovi o potomstvo. Onan však vedel, že potomstvo nebude patriť jemu, preto kedykoľvek vošiel k bratovej žene, semeno vypúšťal na zem, aby svojmu bratovi nesplodil potomka. Hospodinovi sa to však nepáčilo, preto aj jeho usmrtil. Vtedy povedal Júda svojej neveste: zostaň v dome svojho otca ako vdova, kým nedospeje môj syn Šela. Povedal si však, len aby nezomrel ako jeho bratia. Támar teda odišla a bývala v dome svojho otca. Po mnohých dňoch zomrela Júdovi žena, Šúova dcera. Keď sa Júdovi skončil smútok, šiel so svojim priateľom Chýrom z Adulámu k strihačom svojich oviec do Timny. Vtedy oznámili Támar: tvoj svokor práve ide do Timny strihať svoje ovce. Ona odložila vdovské šaty, vzala svoj závoj, zahalila sa a sadla si k bráne do Eniamu, ktorý je pri ceste do Timny. Támar totiž vedela, že hoci Šéla už dospel, nestala sa jeho ženou. Keď ju Júda zazrel, nazdal sa, že je to neviestka, lebo si zastrela tvár. Zabočil k nej, ako bola pri ceste, a povedal: dovoľ prosím vojsť k tebe. Nevedel totiž, že je to jeho nevesta. Ona sa ho spýtala: čo mi dáš za to, že vojdeš ku mne? On odpovedal: pošlem ti kozľa zo stáda. Ona povedala: daj mi však nejaký záloh, kým ho pošleš. Júda sa jej spýtal: čo ti mám dať do zálohu? Odpovedala: tvoje pečatidlo so šnúrou a palicu, ktorú máš v ruke. Dal jej to, vošiel k nej a ona počala. Potom vstala, odišla, odložila závoj a znova si obliekla vdovské šaty. Júda potom poslal kozľa po svojom priateľovi z Adulámu, aby z ruky ženy prevzal záloh, ktorý jej dal. Ale nenašiel ju. Vypytoval sa tamojších mužov, kde je tá zasvetená smilnica, ktorá bola na ceste do Eniamu. Odpovedali mu: tu nebola nejaká zasvetená smilnica. Vrátil sa k Júdovi a povedal mu: nenašiel som ju. Aj tamojší ľudia vraveli: nejaká zasvetená smilnica tu nebola. Júda povedal: nech si to nechá, len aby sme neboli na posmech.
Veď som jej poslal toto kozľa, ty si ju však nenašiel. Asi po 3 mesiacoch Júdovi oznámili, tvoja nevesta Támar sa dopustila smilstva a zo smilstva aj počala. Júda povedal, vyveďte ju a upálte. Keď ju viedli, odkázala svojmu svokrovi. Počala som z muža, ktorému patria tieto veci. A dodala, pozorne sa pozri, komu patrí pečatidlo so šnúrov a palica. Keď sa Júda na to pozrel, povedal, ona je spravodlivejšia než ja. Nedal som ju totiž svojmu synovi Šélovi, potom sa už s ňou nestýkal. Keď prišiel čas pôrodu, ukázalo sa, že v jej živote boli dvojčatá. Keď rodila, jedno z nich vystrčilo ruku. Babica mu na ňu priviazala červenú šnúrku a povedala, tento vyjde prvý. On však stiahol ruku späť a vyšiel jeho brat. Povedala, akou trhlinou si sa predral. Preto mu dala meno Perec. Potom vyšiel jeho brat, ktorý mal na ruke červenú šnúrku. Toho nazvali Zérach. Toľko z Božieho slova. Pri mnohých biblických príbehoch môžeme povedať choď a čiň podobne. Napodobňuj život hrdinov viery, o ktorých hovorí Biblia. Napodobňuj ich vieru, ich poslušnosť Bohu a ich dobrý príklad. A potom sú tu časti Biblie, ako je táto kapitola, kde namiesto povzbudenia skôr treba pripojiť varovanie. Ani náhodou sa neriaď tým, čo vidíš. Muži, ani náhodou nechoďte za prostitútkami a vy ženy a dievčatá ani náhodou sa nesnažte získať si manžela alebo deti tým, že zvediete muža a vyspíte sa s ním. Mnohé časti Biblie nám ukazujú skvelé vzory. Iné časti Biblie sú nám výstrahou. Ale dnešnou nedeľou vstupujeme do adventu. Do obdobia, kedy si pripomíname očakávanie príchodu Pána Ježiša. Tak veľkou otázkou je, prečo tu čítame takýto príbeh? Nemal by byť advent práve o bdelosti, o pripravenosti a o ďalších veciach, ktoré nás pripravujú na príchod Pána Ježiša? To, čo si budeme pripomínať na Vianoce. Tak prečo sa pripravujeme na Vianoce takýmto divným príbehom zo starej zmluvy, ktorý je plný smrti, zvrátenosti, divných tradícií a podvodov a mnohého ďalšieho? Toto všetko vyzerá všelijako, len nie kresťansky. No, dôvod, prečo toto preberáme, je jednoduchý. Evangelista Matúš nás k tomu volá. Minulý týždeň sme premýšľali nad rodokmeňom, ktorým Matúš začína svoje evanjelium. A práve týmto rodokmeňom nás pripravuje na príchod Pána Ježiša. A tento rodokmeň je zaujímavý z mnohých dôvodov. Jeden z nich je aj to, že sa v ňom spomínajú viaceré ženy. Väčšina biblických rodokmeňov obsahuje zoznam mužov a to, kto bol synom koho. A tento rodokmeň v Matúšovi je podobný, akurát tu vystupujú do popredia niekoľko žien. Žien, ktoré Matúš náročky spomína, pretože chce upriamiť našu pozornosť na nich. Chce, aby sme si všimli, ako zapadajú do toho dlhého rodokmeňa, ktorý vedie až k Pánovi Ježišovi. A dnes sa trochu viac pozrieme na prvú ženu v tomto rodokmeni a na muža, ktorý vystupuje v tomto rodokmeni s ňou. Čítali sme o tom, čo sa udialo medzi nimi. A nazvať tieto udalosti komplikovanými by bolo trocha nedocenením situácie. Hneď na začiatku vidíme Júdu, jedného z 12 synov patriarchu Jakoba.
Ak by sme čítali predchádzajúce kapitoly, zistili by sme, že Júda je veľmi pochybný chlapík. Veď v predchádzajúcej kapitole Genesis by sme videli, ako sa Júda a jeho bratia neštítia zajať svojho brata, plánovať jeho vraždu a nakoniec vďaka Júdovmu návrhu ho iba predávajú do otroctva. Júda je bezcitný chlapík. Ako to vieme? No, nie sú to len predchádzajúce kapitoly, ale aj to, čo čítame v tejto kapitole, čo nám pomáha vytvoriť si o ňom obraz. Opis jeho vzťahu k jeho žene. V prvých veršoch nám napovedá, že Júda nemal veľké mienenie o ženách. Veď v druhom verši čítame o tom, že Júda uzrel Šúhu, vzal si ju za ženu a vošiel k nej. Autor knihy Genesis v iných prípadoch používa výraz poznal svoju ženu, ktorý vyjadruje vzťah vzájomnej lásky. Júda však len vchádza k svojej žene, aby uspokojil svoje túžby. Navyše, ak platí príslovie, aký otec, taký syn, malo by to platiť aj naopak. Aký synovia, taký musel byť aj otec. No ale v tom prípade Júda na tom nie je o nič lepšie. Veď oboch jeho najstarších synov vidíme umierať, pretože boli odporní v Božích očiach. Čím presne sa Bohu znepáčili? Pri najstaršom to nevieme, pri Onánovi vieme iba to, že sa búril voči Bohu, búril sa voči tomu, aby bratovi splodil potomka. No a práve na potomka kniha Genesis dáva veľký dôraz. Pretože práve potomka Boh sľuboval už v raji. A neskôr taktiež Abrahamovi Boh sľúbil potomka. Adamovi sľuboval potomka, ktorý zachráni ľudstvo z jeho hriechov. Abrahamovi sľuboval potomka, ktorom budú požehnané všetky národy. A práve Božím plánom sa tu Onán stavia do cesty. Preto umierajú obidvaja Júdovi starší synovia. A ich bezbožnosť a zvrátenosť ukazuje aj na ich otca. Na to, kto ich vychovával. Nemáme tu veľa detailov v týchto úvodných 10 veršoch, ale vyzerá to, že ani Júda nie je veľmi starostlivým otcom. Zatiaľ čo pri Jakobovi vidíme, že smúti nad stratou svojho syna Jozefa a nie sa dať utešiť, predsa jeho syn neprejavuje žiaden smútok nad stratou svojich dvoch synov. Možno to nebolo dôležité pre autora hovoriť o Judovom smútku a možno nám to len viac odhaľuje Judov charakter. Ale nemali by sme zabudnúť ani na druhú postavu tohto príbehu. Na Támar. Ženu, ktorú Júda vybral pre svojho najstaršieho syna. Nemáme tu veľa informácií, ktoré by nám pomohli lepšie pochopiť, kto bola Támar. Nevieme ani to, kto je jej otec, nevieme, odkiaľ presne pochádza. Ani nevieme, aký mala vzťah so svojím zosnulým manželom. Dokonca tu nemáme ani veľa detailov o jej vzťahu s Onánom. A viem, že to môže pre nás vyzerať veľmi divne, tento zvyk, že príbuzný sa snaží splodiť syna zosnulému. A je pravda, že staroveký Blízky východ je pre nás mnohom záhadný a nepochopiteľný, hlavne keď čítame o zvykoch, ako je tento. Avšak aj v dnešnej dobe by sme zistili, že rôzni ľudia v rôznych častiach sveta majú rôzne divné zvyky. Či už sú to spôsoby, ako pochovávať, alebo to, ako sa starať o deti, alebo to, ako si ctiť starších. Rôzne ľudia majú rôzne zvyky. Ale tento zvyk mal celkom veľké dôsledky pre ľudí vtedy. Pretože ako to môžeme vidieť v Biblii, takýmto spôsobom sa udržiavali rody. Teda, aby váš rod nevymrel s vašou smrťou, pokiaľ nemáte potomkov, mal váš príbuzný pomôcť
a povinnosť pomôcť vám váš rod zachovať. Prečo to bolo tak veľmi dôležité v prípade ľudí starovekého Blízkeho východu, to nevieme. Čo vieme, je prečo to bolo tak dôležité pre Abrahamovo potomstvo. Bolo to dôležité práve z toho dôvodu, že Boh dal ohromné zasľúbenia Abrahamovi. Zasľúbenia, ktoré sa týkali jeho potomkov. Preto v Abrahamovi a jeho potomstve mali byť požehnané všetky národy zeme, ako sme to už spomínali. Preto je to dôležité. Preto sa jeho potomstvo potrebovalo rozrastať. No a do toho všetkého vstupuje Tamar. Žena, ktorá túži mať deti. To nie je asi nič neobyčajné. Veď väčšina z nás túži po deťoch. A tak ako sa tu dozvedáme neskôr na inom mieste v Biblii, deti sú požehnaním od Hospodina. Ale ak by Tamar išlo iba o to mať deti, tak by sa znova vydala, mala deti s niekým iným a žila by šťastne až do smrti. Lenže to, okolo čoho sa tu točí tento príbeh, je, že Tamar akosi túži mať dieťa s niekým z Abrahamových potomkov. Preto po smrti Onána je ochotná čakať v dome svojho otca, pokým najmladší syn Júdu dorastie do vhodného veku. No ale prečo je to pre ňu tak dôležité? No jej sústredenie na Júdu a jeho synov nám napovedá, že Tamar vedela o sľube a zmluve, ktorú Boh uzavral s Abrahamom. A byť súčasťou tejto zmluvy, súčasťou týchto zasľúbení, je obrovská výsada. A ona tým, že sa stala ženou Abrahamových potomkov, je súčasťou týchto požehnaní. Ak však jej manžel nežije a ona neporodila syna, ktorý by bol súčasťou tejto línie, tak ostáva veľká otázka, patrí aj ona do tejto vyvolenej rodiny? Je aj ona súčasťou tohto požehnania? No asi nie. Navyše veci sa komplikujú, keď sa ju Júda snaží odstaviť úplne. Júda samozrejme nevidí problém vo svojich synoch. Ani ho nenápadne, že Boh sa mohol hnevať na jeho synov a odstrániť ich pre ich zlobu. On vidí problém v Tamar. Za všetko môže žena. Preto sa snaží uchrániť aj svojho najmladšieho syna od nej. Tamar však vidí, ako sa veci majú. Ako sme čítali v 14. verši, Tamar videla, že Júda ju chce odstaviť nielen od toho, aby mala deti, ale týmto rozhodnutím ju odstavuje aj od zasľúbení, ktoré dal Boh Abrahamovej rodine. Preto prichádza s plánom. S plánom, ktorým sa snaží napraviť to, čo Júdové rozhodnutie zapríčinilo. A ako sa hovorí, zúfale časy si vyžadujú zúfale riešenia. A tak sa aj Tamar uchyľuje k zúfalému plánu. Jej plán stavia na Júdovej skazenosti a pochybnom charaktere. A o tom, čo spravila, sme čítali. Prezliekla sa za prostitútku. V tom čase chrámy niektorých bohov mali zasvetené prostitútky. Teda ženy, s ktorými ste sa vyspali a tým ste si zaručili požehnanie daného božstva. Tamar teda využíva zvyklosti spoločnosti, v ktorej vyrastala a stretáva Júdu pri meste. A Júda, ako čestný a vážený človek, ktorý chodí po Božích cestách, ju obišiel a išiel svojou cestou. Je to tak? Ani náhodou. Júda sa nechal zviesť. A tak ho vidíme, ako si užil so ženou, chce zaplatiť a ísť ďalej. Ako to, že nespoznal Tamar? Nevieme. Isté je, že ju nespoznal.
A tak vidíme ten krátky rozhovor o tom, ako Júda chce zaplatiť za služby a keďže hotovosť nemá so sebou, necháva zálohu. Pečať a palicu, podľa ktorých bolo hneď jasné, komu patria. Júda aj Támar odchádzajú a Júda rýchlo zisťuje, že ho niekto obabral. O prostitútke nikto nevie a jeho osobné veci sú tiež fuč. Čo už. Čas ale beží a tehotenstvo sa nedá dlho zakrývať. Támar počala s Júdom. A klebety sa častokrát šíria rýchlosťou blesku. Júda sa veľmi rýchlo dozvedá, že Támar, vdova po jeho synoch, sa s niekým vyspala. Dovolila si s niekým stráviť noc. A tu vidíme ďalší dôkaz Júdovho pochybného charakteru. Prvé, čo by chcel urobiť, je upáliť Támar. Upáliť ju za to isté, čo urobil on len prednedávno. Užil si s niekým noc. Myslím, že takýto dvojitý meter je niečo, čo nie je vzdialené ani nám. Veď ako často svoje prehrešky a zlyhania prehliadame, ale u iných by sme ich odsúdili a niekedy by sme tých ľudí odsúdili aj na smrť za niečo, čo sme sami urobili. Veď aj v týchto časoch, ako často máme dvojaký meter. Keď sa jedná o porušovanie nariadení vlády, ktoré sa týkajú pandémie. Keď ich porušujú iní, je to poburujúce. Keď ich porušujeme my, zrazu je všetko v poriadku. Tak aj Júda je ochotný skántriť iného človeka za zlyhanie, ktoré sebe bez problému odpúšťa. Lenže Támar je pripravená. Vie, čo má robiť. Vie, že ona je v práve. Pretože vie, že tradície tej doby kážu, aby niekto z príbuzných jej zosnulého manžela s ňou splodil potomka, ktorý bude pokračovateľom Abrahámovho rodu. Vie, že aj keď nie je zrovna najčestnejšou cestou, predsa bola naplnená tradícia, ktorá bola súčasťou Božích zasľúbení. Vie, že Júda ju chcel odstaviť od svojho potomstva a tak aj od požehnania. A tak ukazuje všetkým, ako sa veci majú. Ukazuje na to, kto môže za jej tehotenstvo. A tu sa príbeh opäť sústreďuje na Júdu. A čo vidíme pri tomto pochybnom až zvrátenom mužovi? Pokánie. Zmenu zmýšľania. Uvedomenie si svojho omylu. Uvedomenie si, že je to on, kto nechcel dať svojho najmladšieho syna Támar. Že on je ten, kto je nespravodlivý. Že je to on, koho správanie je problém. Dokonca to, ako Támar prezentuje predmety, ktoré patria Júdovi, keď sme čítali pozorne sa pozri, komu patrí pečatidlo so šnúrov a palica, je veľmi jasným odrazom a odkazom na Júdove slova a slova jeho bratov, keď svojmu otcovi Jakobovi prezentujú Jozefove roztrhané šaty. Keď hovoria, pozri, či sú to šaty tvojho syna alebo nie. Júda si v tom všetkom uvedomuje svoju vinu. Nielen to, čo spôsobil Támar, ale aj to, ako predal Jozefa do otroctva a klamal otcovi o jeho smrti. To všetko ho zrazu usvedčuje, pretože si zrazu uvedomuje svoje zlyhania a svoju zvrátenosť. Ako to vieme? No je to jeho vyznanie. Ona je spravodlivejšia než ja. Nedal som ju totiž svojmu synovi Šélovi. Ona je spravodlivejšia. Zrazu z tohto pyšného a bezohľadného človeka sa stáva človek pokánia.
Človek, ktorý si uvedomuje svoju chybu a uvedomuje si, že on nie je ten spravodlivý. A možno sa vám zdá, že trocha preháňam, že z tohto jedného priznania viny predsa nemôžeme robiť takéto závery. Áno, nemohli by sme to povedať, ak by tu Júdov príbeh končil. Ale s Júdom sa stretávame ešte ďalej. Ešte môžeme vidieť, ako koná, ako sa správa v rodine a môžeme vidieť aj to, ako sa zastáva iných. A v tom všetkom vidíme, že to zrazu už nie je ten istý Júda. Už to nie je bezohľadný a zvrátený človek. Človek, ktorý sa stáva príkladom. Stáva sa človekom, ktorému záleží na iných. A je ochotný obetovať všetko, aby zachránil svojho brata z väzenia. Stáva sa z neho človek, ktorý je predkom kráľa. A Boh sa rozhodol, že cez neho privedie potomka, ktorý zachráni celé ľudstvo. Čo ho tak veľmi zmenilo? Žena. Ja viem, hovorí sa za všetkým hľadaj ženu, ale v tomto prípade je to Boh, ktorý si používa túto odvážnu ženu, aby naplnil svoje zámery záchrany aj cez tak hriešného človeka, ako bol Júda. A práve cez Júdu a Támar a ich spoločného potomka Péreca a jeho potomkov prichádza na svet záchranca sveta. Ten, ktorého očakávame aj dnes. Ježiš Kristus, Boží syn, ktorý mení životy ľudí. Ten, ktorý volá k pokániu a volá ľudí na Božie cesty. A preto nás evanjelista Matúš volá, aby sme predtým, ako sa pozrieme na pána Ježiša, aby sme sa najprv zahľadeli na jeho predkov. Pretože už v ich životoch Boh naznačoval, aké plány má s nami ľuďmi. Že on, Boh, chce meniť naše pokrivené, zničené, niekedy a častokrát až zvrátené životy, aby nás viedol po svojich cestách. Aby nás viedol k životu. Preto, bratia a sestry, milí priatelia, toto je to, k čomu nás chce upriamiť evanjelista Matúš, keď spomína Júdu a Támar. Upriamuje nás na to, že Boh vie zmeniť každého jedného z nás. Chce, aby sme si aj my uvedomili svoje chyby a obrátili sa k nemu. Aby sme podobne ako Júda boli ľuďmi pokánia. Ľuďmi, ktorí sa nechajú viesť dobrou Božou vôľou. Aby Boh mohol použiť aj nás vo svojich veľkolepých plánoch. A preto aj toto adventné obdobie sa obracajme na Boha a nechajme ho, aby nás usvedčoval a menil naše životy. Aby sme aj my mohli byť ľuďmi, ktorých si Boh používa vo svojich plánoch. Amen. Budem sa modliť. Pane náš, veľmi ti ďakujem za príklad aj takýchto ľudí, ktorých si nám nechal zapísať do Biblie. Ďakujem ti veľmi za to, že ty si používaš aj takýchto hriešných ľudí na to, aby si sa oslávil. Ďakujem ti, že ty si používaš rôznych ľudí a že dokonca si sa rozhodol, že si použiješ aj nás. Prosím ťa veľmi o to, aby si nás menil, aby si menil naše charaktery. Tak ako si dokázal zmeniť Júdu, prosím, meň aj nás. Aby sme sa viac a viac podobali na Pána Ježiša. Aby sme sa viac a viac podriadovali Tebe. Aby sme sa viac a viac podobali na tých hrdinov viery, o ktorých sa dozvedáme v Biblii.
Pane, túžime ťa viacej spoznávať, túžime byť súčasťou tvojich plánov. Tak prosím, pracuj v našich životoch. Amen. Tak bratia a sestry, milí priatelia, prajem vám ešte príjemný zvyšok nedele. Dovidenia.